Poznáme len málo ľudí, ktorí tak zodpovedne a cieľavedome pristupujú k umeniu ako náš dnešný host. Vstáva skoro ráno, aby sa čo najskôr dostal do svojho ateliéru, kde pracuje až do večera. Svojou pokorou a principiálnosťou búra o bohemských umelcoch vysedávajúcich v kaviarniach. Pracovne navštevoval a navštevuje Nemecko, Kambodžu, Kóreu, Bielorusko, Izrael, Moldavsko, Španielsko, USA, Slovensko a tvorí samozrejme aj v Českej republike, kde žije. Autor, ktorého diela aj po celom svete, je rodákom Strebišova. Počúvate podcast Predané a hosťom je Jaro Varga. Vítaj. Um, Ahoj, Jaro. Ahojte. Pozdravujem vás aj poslucháčov. Wow. No, Jardinko, my sme si ťa zavolali preto, pretože ty si sa neúplne tak dávno vrátil z jednej celkom, zásad, z celkom zásadného pobytu v Izraeli, kde si teda v múzeu v Haife mal, ale teda ešte stále máš samostatnú výstavu. Dokedy trvá výstava, aby naši poslucháči, keď budú v Izraeli, sa mohli ešte prispôsobiť? Praktičnosti. Praktičnosti. Takže výstava bola otvorená 3. augusta, takže som práve, práve sa vrátil ešte v poličko leta a trvá do 1. januára 2024. No, a čo treba vedieť o tejto výstave? No, čo treba vedieť, alebo aj čo netreba vedieť? Tak hlavne, čo treba vedieť, lebo nie je to úplne bežné, aby slovenských umelcov vystavovali jednak takto ďaleko a po prípade v takýchto významných inštitúciách, ak sa nemili, tak ma opravte. Je to, ako samozrejme, inštitúcia muzeum, Haifa Museum of Arts je jedna z takých leading inštitúcií v Izraeli. V podstate Haifa je tretie najväčšie mesto, takže samozrejme tam je taká veľká súťaž medzi tými muzeami, že kto urobí zaujímavejší program a priláka a to publikum. Zároveň to publikum je zvyknuté sa pohybovať medzi tými mestami veľmi aktívne, takže nie je vôbec nič nezvyčajné, že e, v Deň Vernisáže prídu, alebo pricestujú ľudia z Tel Avivu alebo z Jeruzalému si pozrieť výstavu Hajfe, čo sa stalo aj mne, že tam prišlo 600 návštevníkov deň o vernisáže. To Daniel... sa na Slovensku nestáva, že Košičania prídu do Bystrice alebo Bystričania prídu... Ja by som že 600 to... hostí na vernisáži. Um, to je do... môj sen. <laughs> robiť verný sa, kde bude 600 hostí. Ale by tam aj, akože, otvárala sa tam ešte ďalšia výstava, takže aby som bol taký ako skromný, tak nebolo to iba kvôli mne, ale e, zároveň aj kvôli mne. <laughs> Dobre, <laughs> Dobre tak máme sa pýtať, aká je tá druhá výstava? <laughs> Tá druhá výstava súvisí s e, mestom Vady, ako teda e, s Haifou a s, takou, s takým fenomenom Vady. A e, myslím, že on nakoniec, aj keď na začiatku sa zdalo, že tie naše dve výstavy spolu až tak nesúvisia, tak pravda bola iná, že sme našli veľmi veľa prenikov e, aj konceptuálnych, aj vizuálnych a dokonca som bol pozvaný na konferenciu, ktorá je vedená k tej druhej výstave a ja som jeden z speakerov, alebo teda jeden z prezentujúcich ten svoj diskurs, alebo to svoj, neviem, postoj, ktorý som tam predviedol aj vo svojej, na svojom poschodí. To je, na celom poschodí. A to je taká výstavná miestnosť, ktorá vlastne je ako v tej časti, to oni majú tu rozdelené, to sú také tri galerie a to je jedna, jedna tá galeria, kde sú otvára inú maniako, že je to samostatná výstava na prvom poschodí, takže kudne, určite to neprehľadnete, keď našť, muzeum navštivíte, <laughs> napríklad <je>, na Silvestra. <laughs> on skočil do reči a aj opýtal na ten obsah. Je to v podstate výstava, ktorá pracuje s témou, ktorej sa venuješ v podstate už nejaký ten čas, ist tá časť, ak hovorím nezmysly, tak ma pokojne oprav, by vec omilu, istá časť projektu bola čiastočne e, prezentovaná alebo v nejakej modifikovanej podobe predstavená v GT inštitúte tu v Bratislave, alebo tematicky príbuzná časť a e, ide v podstate o e, tému súvisiacu s kolonializmom, postkolonializmom, s rasizmom a so všetkými týmito vecami, ktoré aj dnes hýbu, ten, ten všeobecný diskurs nielen medzi umelcami, ale celkovo a týka sa to aj indiánov, teda hlavne indiánov a ty si otázku, že prečo sa hráme na indiánov. Je táto otázka položená aj tu v Haife, aby som dokončil túto mm. košatú otázku svoju, že ako toto publikum Stredného východu vníma túto tému. Lebo my sme tu naučení na tie... Hráť sa na indiánov? Na... Tak ja som sa nehral, ale. Nie? Mm -mm. No my sme sa hrali v škôlke. Ja nie. Ja nie. Ja som sa hral a potom, keď už som sa nemohol hrať, lebo už to bolo trapné. Akože už... už si bol väčší. Som, tak som práve asi preto začal robiť umenie, aby som sa nemusel prestať hrať a som to celé potom pretavil do robenia výtvarného umenia. A som sa iba tak ďalej hral, len som to pomenoval ináč. Však do Trebišova sa ešte dostaneme. Aure. Dobre, ale teraz ma skôr zaujíma, prečo sa Julius nehral na indiánov, keď už aj ja som sa hrala. Ja som sa hral na múzeum, keď si teda chcete vedieť Havre. od detstva. Havre. Áno, toto som mal. Dobre, ale, takže... Neviem, uh, ja, ako tiež ma to prekvapuje, že niekto sa nehral. To... Nehral na Indiá, no. Ak teda... neviem, ako môžeme byť kamaráti. A mal si aj muzeum shop? Nemal Predával som múzeum, shop, ale mal som predmety, boli za šnúrami a tak proste nechcem zachádzať do detailov. Moja izba vyzerala veľmi, veľmi divne, keď som bol decko. Vrátim sa k tvojej otázke, že eh, ako to začalo, naozaj eh, veľmi pomohlo obdobie eh, počas eh, covidu, keď som realizoval projekt, eh, dosť taký komplikovaný a dlhotrvajúci v Barcelone. To bolo v štyroch múzeách a v, štyroch, a v knižnici. V Tapies Foundation a muzeum Picasso. A Rus, knižnica Arus. A tam vlastne tá celá vec začala nejak sa odvíjať, rozvíjať. A kde som objavil z knižky, asi aj tak trochu náhodou, ale trochu aj pripravený sa tým ďalej zaoberať. Čiže asi to už dnes taká náhoda nebola, lebo som netušil, že to potom prerastie do takého záujmu a do toľkých výstupov umeleckých. No a potom samozrejme dôležitá bola tá knižnica v Goethe inštitúte, kde práve tej téme a nielen Karla Maja a hranie sa na Indianu a to, akým spôsobom v podstate tá detská hra na tzv. Indiánov, čo je teda už dnes neho pohľadu absolútne neakceptovateľný, neobcestovateľné slovo a naďalej ho používame absolútne schematicky, E, ako prerastie do našich životov a že to nie je úplná náhoda, že sa to celé stalo a má to úplne zaujímavé ideologické základy niekedy až v polovičke 19. storočia e, a aj geografické základy a podmienenosť tým našim regiónom. Takže toto celé som nejakým spôsobom skúmal e, a snažil sa to vytvárne alebo vizuálne interpretovať alebo ako to mám ešte krajšie e, povedať, e, stvárniť v, v, v GT inštitúte a navrhnúť nejaký iný spôsob čítania toho celého, tej toho celého zážitku, ktorý v podstate som z detstva mal a nemal som ho jediný a teraz sa ukazuje, že dokonca aj keď prídem do Haifa, tak e, zdieľame veľmi podobné príbehy a detstva. Takže keď to poviem tak veľmi zjednodušene, o čom išlo v Haife a o čom išlo aj v tom GT inštitúte, tak e, chcel som... Vlastne, keď som bol dieťa, tak som sa hral s tým, že som všetko, objímal som tie ideológie bez toho, aby som ich nejak kriticky dokázal zhodnotiť, prehodnotiť, možno, že nejak posúdiť. A tieto všetky veci sú v nás a ďalej sa reprodukujú v rôznych detajloch a my vôbec dnes si neuvedomujeme, že aj kde to má ten základ. A keď som sa hral znovu teraz, čiže som na novo prehral vlastne viac menej touto výstavou tú istú hru v nejakom vizuálnom prostredí, tak, tak, ako som tú ideológiu predtým objímal, tak teraz som sa ju snažil z nej vystúpiť, alebo po anglicky by som to až povedal, že embracing and escaping. Um, takže asi v takom voľnom preklade by to mohlo znamenať to, čo že objal alebo prijal a potom a, vieš, sa Na nejakom konkrétnom príklade, dajme tomu nejakého momentu z nejakej vinetovky, pardon, tak už len to, že keď si uvedomíme, že je ako veľa, veľa príkladov, ale napríklad už začnem len od podstavy toho známeho nášho Old Shatterhanda. Okrem toho, Old Shatterhand bol jedný, ako hrdina, ktorý cestoval na divoký západ, ale Karabenem si je ďalší veľký hrdina, ktorého Karol Maj vytvoril, bol možno ešte známejší v niektorých, niektorých kruhoch alebo v niektorých geografiách, tak cestoval na východ a na orie, do Orientu. A títo dva hrdinovia boli e, vlastne tí bieli heterosexuálni muži, ktorí všetko vedeli, všade, kde prišli, tak priniesli za sebou tú pravdu. To, uh, oni vedeli viac ako tí uh, Miestný, domáci, domáci miestni. Presne. že Oni vlastne prišli s tým, že tých domácich učili. Dokonca v jednej knižke je taký rozhovor dvoch egyptianov, uh, práve kde uh, hodnotia a uvažujú nad Karabenemsim. A pýtali sa, myslíš, že ten Karabenemsim, že on vie o nás viac ako my, čo tu žijeme celý život. A ten druhý hovorí, že áno, že áno, že ja si to myslím, pretože keď Európan cestuje. Na, do, do sveta, tak um, vie, najprv si prečíta knihy, všetky knihy o tej krajine a, a, a vlastne cez tie knihy a cez tie európske knižnice sa dozvie všetko o nás. Uh, a, a viac ako vieme my. A čiže vlastne to je, to tak ako keby ukazuje tú predstavu uh, sveta a, a teraz to trochu skáče možno medzi vecami, ale ono to nakoniec ako keby spojí, spojíme to do jedného celku, ale ten Karol uh, má v podstate vytvoril viac ako len nejakú literatúru, on v podstate písal pre robotnícku triedu a pre bežných ľudí, ktorých boli e, masy a ho masovo čítali a vlastne vytvoril obraz sveta v 19. storočí takmer pre jednu celú, celú generáciu a potom to ta, ten obraz, tá generácia za sebou niesla a ho aj nejakým spôsobom e, pretávila do reálnych akože, historických udalostí. takže Takže to nie je... A dodnes si, keď si predstavíš, že ako vlastne sa tento narratív reprodukuje ďalej a je neustále prítomný a nabavujú sa na ho ďalšie a ďalšie uh, nejaké uh, nové ramená. <laughs> takže Takže asi tak, no. V skratke, neviem, teraz možno, že som sa tak... Nie, nie, vôbec úplne je to to veľký zmysel a je to, je to úplne jasné, že teda v podstate jedna z tých vecí, ktorou sa ty zaoberáš a tematizuješ, možno tak trošku aj kritizuješ, že ako keby ten náš nadradený postoj a pohľad na iné kultúry, teda z Európy vychádzajúci nadradený postoj, ako sa prostredníctvom umenia dá takáto vec odkomunikovať alebo zjemniť napríklad mm -hmm. aj na, v tomto konkrétnom projekte z Hi -Fi. No ja nesom, e, tak najprv by som ešte možno to, túto vec upresnil, že verím tomu, že niekto, kto sa zaoberá postkolonializmom a takýmito teóriami z hľadiska vedy alebo z nejakých postkolonialných štúdí, tak úplne iným spôsobom a inou, ako z inou absolútne iným jazykom ja stál, sa, sa stáva, ako dostáva do tohto ako keby nejak premýšľa nad, nad tým problémom. Ja vychádzam, vy, vyslovene pre mňa je dôležité vychádzať z tej vlastnej žitej skúsenosti. A tá žita skúsenosť, ktorý, kde nachádzam hrozne veľa e, problémov a nevypovedaných alebo nevyriešených otázok, a potom zistujem, že tie otázky nie sú iba mojimi otázkami, ale, stavajú, ale sú naozaj otázkami o mnoho komplikovanejšími a komplexnejšími a to je vlastne ten trojuholník medzi mnou divákom a, a nejakou inštitúciou, ktorá kde sa to celé stane. Takže, takže toto je veľmi dôležité, že vlastne pre mňa, že, že tak ako som riešil v minulosti, ja neviem, meský priestor, architektúru, urbanizmus, alebo teraz v podstate som sa pustil do tej veľkej témy, tej detskej hry. A, a cez tú detskú hru vlastne nejaký koloniálny um, narratív, ktorý dekonštruujem skrze d, tú svoju aktivitu kto, nazývajúcu umenie a, a vlastne to mojecké dielo by podľa mňa malo, čo by malo spraviť, ako na, na rôznych úrovniach funguje to už teraz, keď sa vrátim, vrátim k tomu za, začiatku, čiže keď už príde tam ten divák do tej galérie a vidí tam to, čo som tam ja vytvoril. On vlastne príde skoro ako keby sa vošiel do mojej detskej izby. Viete, kde sú tie knihy, ktoré som ako dieťa tiež používal na stavanie hradov a kde sú tie pásky, ktoré, kde sú tie kresby. Čiže všetko v podstate robím to, naozaj to isté, čo som robil ako dieťa, len robím to s, s postojom. Čiže keď hra, hra s postojom, Edith András by možno povedala, že play with an attitude a to je vlastne tá hra, kedy si môžete vlastne dovoliť sa hrať, pretože to vytvárne umenie je vlastne jednou veľkou hrou, ale úplne kritickou. Takže um, myslím, že to, ten divák to môže pochopiť na rôznych úrovniach, to znamená na vizuálnej. Absolutne len skrze nejaké, nejaký senzual, nejakú senzualitu, um, haptickosť, um, ja neviem, vône, môže sa dopracovať k určitým minimálne spomienkam, ktoré v ňom aktivujú nejakú vrstvu poznania a tá sa potom znovu nejak Aktivuje. aktiváciou znova dostáva do nejakého dialogu so mnou alebo s inými divákmi. Alebo potom to môže byť samozrejme taký divák, ktorý je možno viac kognitívny a chce úplne pátrať a bádať, tak potom nájde hrozne veľa detajlov v tej inštalácii tej konkrétnej mojej napríklad v Haife, kde sa ponorí do konkrétnej kresby a zistí, že každá kresba má ešte ďalší príbeh a ešte môže to ďalej odkrývať a úplne sa ponoriť do takých malých detajlov, ktoré sú úplne príbehmi v príbehoch, ako, ako zrkadla, zrkadla, však nenáhodou, ešte dopoviem túto vetu, že nenáhodou vlastne Karol aj sám pracoval týmto princípom tra, takého takzvaného uh, traveling motives, ako cestujúce motívy alebo narratívy, čiže on vlastne ten istý motív predviedol, napísal v rôznych krajinách, v rôznych geografiách a tým vlastne ešte viac umocňoval tú celú e, ideológiu, ktorú on reprezentoval v tom konci 19. storočia. Ja by som sa možno chcela spýtať, lebo mm, veľa hovoríme a zaujímavo a myslím si, že dôležité veci, ale povez, povez mi jeden príklad z toho detstva, niečoho, čo vtedy ti prišlo, že je úplne normálne a teraz vlastne to Máš vnímáš, to že fúha, že tak to je problém, že aby aj mm. naši posluchači si to vedeli predstaviť a myslím si, že potom ten zážitok z, to, z tej našej diskusie bude pre nich ešte ako Komplexní. silnejší. Mm -hmm. Super, že takéto konkrétne otázky, to je možno fakt dobré. Ano, lebo ty si v tom úplne diela. už uh, ponorený. A... a ja tiež, my sme sa áno. o tom veľakrát rozprávali. Presne, ja takže aj, ja, ja, ja zastupujem laickú verejnosť. Chcem vedieť, akože <laughs> konkrétne. Uh, napríklad uh už ako pri čítaní knih tam je veľa týchto problémov, hej? Že čítaš ktorékoľvek kapitoly z Karla Maja, alebo nielen Karla, lebo poďme sa, Karla Maja, ale ja som sa riešila iné ako Karla. Tak máš tam upoužívanie toho jazyka, ako sa pomenúvajú, e, napríklad e, ľudia farbnej pleti. Mm -hmm. Aké sú tie rozhovory o e, ja neviem, sa tam používa to n to slovo, en, en slovo Áno. ktoré sa vôbec, to sa používa veľmi bežne. A to, a to sa ďalej číta, bez toho, aby si dostala k tomu nejaký e, ja neviem nejaká poznámka prekladateľa. čiže na ďalej tie knihy tak to. Si... Dobre, ako potom to, napríklad to... ďalej ja neviem, keď sa hrá s, s tými malými hračkami, ako indiáni, e, tak vždy tí bieli boli obočení, indiáni boli holí, akože tí, mm -hmm. na tých hračkách. Že to sú také veci, ktoré e, potom e, ilustrácie, keď si pozrieš, ja som napríklad v rámci tej výstavy som nazbieral obrovské miest, množstvo starých ilustrácií od konca 19. asi tisíce. A keď si to prezrieš, že potom som robil taký workshop s, s, s deťmi a aj s dospelými a niektorí povedali, že na týchto ilustráciách je jedna pani, ktorá tam pri prišla a povedala, že ja s tým nemôžem nič robiť, ja sa to nemôžem ďalať, to je samé násilie, tieto kresby. A že vo kde bolo to vybudzuje... workshop? V Izraeli? V Izraeli, áno, mm -hmm. po tej výstave, že to je že ja mám pocit, že, že to mňa to hrozne e, ako, znepokojuje, sa len dívať na to a nie je to ešte nejak vytvárne s tým pracovať formou nejakej koláže, a, lebo sme vlastne analyzovali tie ilustrácie. Ja som si cez nich uvedomil ďal, kopec ďalších vecí, ktoré som nevnímal, pretože sa mi to zdalo, že to je normálne. A teraz ešte, keď e, si pre, napríklad, ja neviem, spomeniem Franca Fanona, ktorý úplne nádherným spôsobom vysvetľuje, ako detská hra môže byť práve vynikajúcim ideologickým nástrojom, napríklad komiksy, že koľko násilia vlastne vstrebávame ako deti krze komiksy a potom to všetko v nás ostáva a tak potom to nás aj vlastne formuje v tej srdiečne... ja, My, čo sme vyrastali bez komiksov. A srdečne pozdravujem svojich synovcov, ktorým musím čítať komiksy. Viete, čo je to čítať komiksy? Niekomu, to, na to sa treba pozerať. A ja ešte aj tie citoslovcia Musím reprodukujem. a reprodukujem, Joj, au, áno, ale áno, ja si uvedomím, že je to fakt o agresii. Inak ešte v súvislosti s touto pani, ktorá si uvedomila tú, to násilie, to je také, že násilie, ktoré bolo páchané na tých pôvodných obyvateľov amerických, alebo celkovo, že isté rozprávkové motívy, celkovo tie staršie sú, že poďme rozstrihať vlka a, a, a zabíme ho a neviem čo. No, napríklad v tomto prípade tých ilustrácií, aj to, čo Nina sa už pýtala a myslím, že e, veľmi zaujímavo vlastne išlo na, do koreňa veci toho otázku, že, že keď sa pozrieš na tie, tie ilustrácii konkrétne k tým témam, hej, ako samozrejme, že môžeme analyzovať detský svet a ako do nekonečno aj rozprávky, príbehy, rozprávky do Pšinského by sme mohli tam nájsť soci čo, ale e, pri tomto konkrétnom prípade tam ešte je iná vec, že my nerozprávame o sebe, o náš, ale o iných. Že, že to je nejaká importovaná e, predstava, ktorá... E, čiže tie, tie ilustrácie vyslovene boli z toho prostredia, že e, ja neviem, otroci versus... Ehm, nejakého Európania. Ktorý... Áno, ale toto je všetko niečo, čo je vlastne ako k, čo, k čomu dospievame všetci v rámci spoločnosti, v rámci vývoja tej spoločnosti, v rámci nejakého diskurzu, veď teraz ja neviem, posledných mesiacoch alebo rokoch sa rieši, že či Roald dal treba jeho diela nejakým spôsobom, e, ako sa to povie, to čo sme tu mali v minulosti. Cenzurovať. cenzurovať. Áno, že a keď, ako a presne ako, že, že áno, toto chápem, že sú veci, ktoré si všetci začíname uvedomovať tým, že sa o tom hovorí a tým, že vlastne tá spoločnosť postupuje nejakým spôsobom graduálne verím tomu, že ide k lepšiemu v konečnom dôsledku. Ale že mňa by zaujímalo takéto, že pričom si tak precitol zrazu teraz ako dospelý, že, že nie je toto, čo, čo všetci kvázi nejakým spôsobom dokážeme pochopiť, ale že také niečo, čo bolo, že jo, že tak, ale takto som to vnímal, že takú tú decku, že máš spomienku na tú decku, nejakú vec, ktorú teraz si si akože spätne vedel vybaviť? Uh. Myslím, že to je, ako nepoviem nie ti konkrétne už, že postavenie stanu bola, alebo možno, že všeobecne ten čas, ktorý vlastne ty stráviš ako dieťa v tej romantickej predstave. Či to je India, či to Michael Jackson, či to je... Že to je taká otázka všeobecnejšia, že... To, čo na čom ako nejakým romantizuješ a vytvoríš si nejaké ideály, tak ono vlastne nič z toho, alebo veľa vecí z toho neplatí. Ja viem, že má to nejakú rovinu, všetci riešime teraz jazyk, politickú korektnosť, a... ale e, akým spôsobom to riešime, to je druhá otázka. Hej? Že podľa mňa spôsob, že zakážeme e, vysielať e, Vinetula, pretože je to rasistický film, ale už ho nikdy nevymážeme zo, zo, svojich eh, DVD-čiek, alebo ja neviem, vyhodíme <laughs> vhs -ky. vhs <clears throat> tak to zase neznamená, že sme ho v skutočnosti vymazali, alebo čo sme vymazali a čo sme nevymazali. Čiže ja som práve išiel na to takou inou cestou, že prosrediť som umenia a z, znovu ako nájdenia tej veci, že tu vec nie je, že vymazať, ale ju opraviť. Mm -hmm alebo um, dodať k ne, do nej nejaký pocit, postoj, ktorý tam dovtedy nebol. Hej? Že vlastne tú vec považujem, že ona by mala ďalej ako, keby cirkulovať v tom kultúrnom nejakom, na tej kultúrnej um, textúre alebo mape, ale iným spôsobom, alebo ináč pomenovaná. Že ja nie som za canceling culture, ja som práve že za opak, hej, že vlastne tie veci by sme mali neustále prehodnocovať a e, myslím, že to canceling culture, alebo teda nechcem to tak generalizovať teraz, ale vymazávanie, alebo potlačanie, alebo skrývanie, práve že ešte o mnoho viac e, tie veci zosiluje. Áno, že to nie naplnená na túžba po tých veciach. No napríklad ja z toho detstva, ja neviem, či som to aj na tej komentovanej prehliadke Srnovi hovorila, že pre mňa reklama v rakúskej televízii bolo, že nič krajšie som nevidela. Že to dieťa je tak strašne ako keby ovplyvnené a hlavne akože v socializme to bol obrovský kontrast akože žiť v takej krajine a zrazu vidieť tú reklamu, kde sa kotulali toaletné papiere okolo, okolo nejaké animované mačky skákali a ja keď som bola u mojej tety, tak ja som nič nechcela, len chcem pozerať reklamu. A spätne vlastne len človek vidí, že ak, akým spôsobom to fungu, že, na, ak, že ako to funguje tá reklama, že ako je to postavené, že, že toto bolo pre mňa takéto precitnutie, že Bože môj. A napriek mhm. tomu, že tak tak v mladom veku mnohí tvorcovia nasávali to, ako má kvalitná reklama vyzerať, že tie reklamy dnes vyzerajú strašidelne, ale e, bude táto prezentácia z Haifa viditeľná niekde aj bližšie. Možno, uh, že v, v, v toľkej... <laughs> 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 uh, uh, neviem, uvidíme. Uh, bola vlastne nejaká časť vystavená ne, ako teda v úplne inom, inej forme uh, v, v Göte-Inštitúte, kde taký malý, malý archív tej, alebo taká malá, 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 malá časť alebo malá knižnica s kresbami a s, s, s tým celým materiálom je do teraz a bude to permanentná časť tej knižnice. No, ale um, že je to Göte-Inštitút z Bratislava. Áno, ale ako toto dielo je čo som vytvoril v Izraeli je v podstate prenosné ale vždy v inom priestore je to iné dielo takže je to do isté miery sa specific vec. K tejto výstave alebo tejto výstave predchádzala výstava v Bukurešti ak sa nemýlim. A to sa vlastne týka aj tvojej spolupráce s pomerne významnou galériou, to je Ivan Galery, ktorá ťa v podstate zastupuje. A keďže my sme tiež z toho obchodného prostredia, tak asi by sme sa s tebou chceli porozprávať aj o týchto fungovaniach, aké je to v tomto veľkom globálnom svete. Lebo v podstate už si tak jednou až jeden a pol nohou na, na tomto globálnom výtvarnom aj trhovom, trhovom. Môžeš ma opraviť, ak to nie je ano, pravda. Áno, a vlastne akože to, čo náša to Julius, ja by som chcela ešte povedať, že mali by sme hovoriť aj, že čo to vlastne znamená byť úspešný umelec. Mm -hmm. Pretože si myslím, že áno, ty si úspešný, slovenský, alebo teda nemusíme dávať aj tento prídomok či adjektívum, či čo no, to počúvali je. ste, čo som o ňom povedal, že svojou pokorová principiálnosťou Búra predstavil bohemských umelcov vysedávajúcich v krčmách. Áno, to sme počúvali a Jaro sa usmiali <laughs> tiež, ale v dobrom, akože to nebolo nejaké spochybnenie nie, nie. ale že, že proste, čo je to úspešný umelec, lebo podľa mňa veľa našich poslucháčov má predstavu nejakú. A veľakrát milnú. A veľakrát žiaľ teda milnú. No, tak veľmi sa mi páčil ten úvod, ktorý si <laughs> vytvoril. Po, vytvoril a prečítal, to bolo super a vlastne bola to aj pravda, viac menej. <laughs> Takže, <laughs> uh, ale, ale, ale. Uh, myslím si, že Ja nie wiem też precyznie... ako je v rôzne, a, a, to je vlastne super na tom výtvarnom umení a na tom svete umenia, že, že tých úspechov každý má, ináč meria, meria ten úspech, tak ako každý, že je rôzny, ako v rôznym spôsobom sa meria tá kvalita umenia, existujú rôzne diskusie a, a nic nie je ani čierne, tak aj ten úspech nie je ako no, dobrá, ale, ale zase nebuďme nerelativizujme no, príliš. No, poprosíme. Hlavne, e, ja si myslím, že je úspechom Každého umelca je, keď javia o ňo, okrem toho, že ho javí komerčný, alebo teda ten svet ume krhu s umením, e, súkromné galérie, čo je veľmi ťažké a v našom prostredí ešte viac, nájsť si galériu, ktorá... E, nie, že vy si ju nájdete, že vás nájde galéria, ktorá s vami chce spolupracovať, to, sa, to opačne nefunguje nikdy. A druhá vec je tá, že potom, keď to sa to už stane, samozrejme, že vy v tom, bo, v tom celom systéme musíte obstáť, že to není len to, že s vami niekto spraví jedno, jednorázovú spoluprácu, to ešte nič neznamená. Ja napríklad s Ivan Galeri spolupracujem už niekoľko rokov a myslím, že tá spolupráca sa posilňuje a zlepšuje, rozvíja do veľmi správnym smerom. Potom, a potom ešte veľmi dôležité pre je ten záujem inštitúcií, ktorý Napríklad e, mať samostatnú výstavu v Haifa muzeum of Art, alebo mať samostatnú výstavu niekde inde, alebo byť na nejakej skupinovej výstave v Ludwig muzeu, alebo, ja neviem, aj aj, galerie, ja ťa ja ja len vám. preruším vec, a ktorý ktorý pripomeniem trojuholník zase, o ktorom neustále hovorím. Prepač, len poviem a podporím tvoje slova, lebo som rada, že to hovorí niekto iný teraz ako ja, lebo vlastne to, čo je určujúce preto, aby... Aj slovenské umenie sa dostávalo ďalej, lebo to nie je o tom, že máme zlých alebo nekvalitných, alebo nezaujímavých umelcov, umelcov, ale je to o tom, že trojuholník, kde sú inštitúcie, ktoré musia fungovať, musia ich prezentovať, zberatelia, ktorí majú záujem, a teraz nehovorím len o slovenských, a potom ten trhový rámec, presne teda všetky tie veci, ktoré ty si menoval. A myslím si, že áno, presne toto je ten základ toho úspešného umelca a jeho fungovania. Ja, ja iba akože dodám, že my tu máme niekoľko umelcov, teda Slovensko má niekoľko umelcov, ktorí e, už boli prezentovaní vo významných inštitúciách v poslednej dobe, ale mám taký pocit, že sa nám to udialo nám Slovákom bez toho, aby sme sa o tom i pričinili. Že je to v podstate práca vás. No, ale takže je to práca toho, že to není... Áno, áno. môže tomu pomáhať štátna, alebo ako to nazvať, prezentácia, alebo nejaká podpora, alebo teda, ako vieme... Ja som myslel skôr na to, že kým, kým u nás doma nefungujú nejaké mechanizmy a nie sú vytvorené štruktúry, tak tým našim umelcom sa pomerne ťažko bude dostávať do zahraničia, no. alebo predsa len od niekiaľ sa štartuje. Nie, nie, nemám no. pravdu? A ťažko sa im dostáva. A, a ťažko sa dostávate do, do tých, tých medzinárodných štruktúr. Je to tak, že presne ešte k, tým, k, tomu spojeniu, alebo to, sú také spojené nádoby, že to ani e, inštitúcia versus nejaký trzumením, myslím, že to funguje paralelne a má, má, fungovať v tom zdravom nejakom ekosystéme. Obidve tie zložky, alebo všetky tri, ten mm. trojuholník má v každom momente tej kariéry umel sa byť nejak vyvážený. Že, nemôže, že, ani jedna že z tých... je to rovnostranný trojuholník, presne. že kde je každá strana je rovnaká. Čiže a, na všetkých, a ten umelec naozaj musí na všetkých frontoch v podstate, to som nazval tak militantne, ale vo všetkých tých... E, Poliach. vrchol toho rovnostraného trojuholníka byť veľmi rovnako aktívny a obozretný zároveň. Ale ešte tam bola taká podotázka, teraz som na ňu zabudol. Ty 000... rozmyšla, ja zatiaľ dopoviem, že áno, že to, čo Jaro povedal, je podľa mňa veľmi dôležité, lebo darmo vy budete mať, že vypeckovaný komerčný záujem, a žiadna inštitúcia ovazňáví interes. Žiad takýchto, takýchto umelcov Čiže, aj na Slovensku že, že, že toto, je pomerne áno, veľa. Že toto a... tiež dávam do pozornosti, <coughs> že tak ako stále hovoríme, že kontrolujte si, čo kde sa ako deje, že naozaj, že to, že sa niekto niekde predáva a má cenu nejakú z Monaka a vystavuje niekde, neviem kde, že proste zase treba len to kritické myslenie zapojiť a toto je dobrá poznámka, že naozaj, že tie aktivity by mali byť vyvážené. Mm -hmm. A žiaľ, niekedy tiež je... Vážené, ale na druhej strane, ako upozorňujeme mladých, lebo však aj vy a ja dostávam týždenne niekoľko e-mailov od autorov, ktorí včera skončili vysokú školu výtvarných umení alebo inú školu, kde sa učili výtvarné umenie a už majú záujem ponúkať svoje diela na aukciách a tak tam už máme pripravenú takú odpoveď, že teraz zo začiatku by ten záujem mal byť skutočne o tú tvorbu a o to, aby dokázali presvedčiť publikum odborné a samozrejme nielen odborné. A potom ten trh príde tiež, takže tá vyváženosť už v veku, v akom je už oh. náš dnešný host, tak tá vyváženosť musí byť, ale na začiatku teda ja si dovolím ako teoretik umenia posmeliť tých mladých, že teda nech majú záujem predovšetkým o a o prezentáciu svojich vecí aby bolo možné si ich všimnúť. Áno, že to umenie vždy vyhrá v konečnom dôsledku. Mm, to si myslím aj ja ešte <coughs> tam, e, že vlastne na konci dňa môžete byť akýkoľvek dobrý obista, alebo mať perfektné kontakty, alebo sa snažiť, neviem akým spôsobom ovplyvniť to svoje. Samozrejme, že všetko pomáha do istej miery, ale, ale všetko môže to aj, a môže to aj znechutiť v mnohých kolegov a kolegyne. A takže ja si myslím, že s tým tiež to netreba preháňať, ale na konci dňa aj tak najdôležitejšie, alebo aspoň pre mňa, je to dielo, ktoré sa vytvorí a musí to byť poctivá robota, lebo e, potom sa to deje všetko. Ako, že, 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 samozrejme treba to usmerňovať v rôznych, ako, ako tá gujčka, ktorú treba nakláňať tú pochu, aby išla tým správnym smerom, ale, ale zároveň um, je, je gujčku, tú gujčku musíte vytvoriť. A tá je musí byť z dobrého materiálu, musí byť to kvalitné dieľo, vymys ako má to celé, ako, to musí byť celé dobre postavené, aby, aby to malo zmysel v tých, v tých, lebo potom vlastne tie inštitúcie. A čo je ešte dôležité, že samostatné výstavy sú fajn a veľmi to je ako veľká výzva pre každého moca, ale tak tiež dôležité sú skupinové výstavy, mm -hmm. kde sa vaše, vaše, vaše dielo kontextualizuje v nejakom širšom medzinárodnom kúdne e, meritku a sami vidíte, že aké to je Fajn vystavovať vedľa iných umelcov. Napríklad teraz v Prahe, onedlho bude sa otvárať výstava v Kunsthale Praha, ktorú kurátoruje El Grim a Draxe, čo sú pre mňa úplne legendy a významní umelci. A oni sú vlastne v pozícii kurátora, ja som jeden z umelcov, ktorí si pozvali do tejto medzinárodnej výstavy. A že každá takáto príležitosť je za, a byť aj vedľa alebo v nejakým v nejakom kontexte diela, ktoré ja neviem, Dory ktorá tam tiež bude. Čiže e, to, sú, to sú, veci, ktoré sa dejú nezávisle od vás. Že to sa nedá ovplyvniť tým, že teraz ja napíšem, alebo ja, ja neviem ani, ako sa to robí, hej, ale mňa vlastne vždy, vždy len poz, Ja vlastne chodím, alebo teda pracujem len tam, kde ma pozvú, takže sa nikdy, všetko. som sa nikdy nepozval. A potom ešte tá otázka predtým, lebo to sme zodpovedali, že ako Slovensko môže v tomto smere umelcovi pomôcť, ja si myslím, že veľmi, je, to je úplne dôležitá vec, že mať tu alma mater. Napriek tomu, že žijem v Prahe, ale som jednom mnoho vždy na Slovensku a veľmi aktívny akože v tomto prostredí. Si myslím, toto je niečo, čo by mohlo fungovať lepšie. Nebudem teraz analyzovať, kde to zvyhala. To ja, ja som sa chcel opýtať aj to, že kto tebe pomohol, alebo, kto, čo, boli alebo tie, čo boli tie, bo, tie áno. body, alebo tie osobnosti, mostíky, ktoré alebo ti pomohli áno. naozaj, alebo možno si nepotreboval pomôcť, ale ak tam boli nejakí činiteľi, alebo nejaké činiteľe, ktoré ťa naozaj posúvali... Alebo tie životné momenty, že to nemusia byť ľudia, alebo inštitúcie, ale proste, že čo bolo to, čo ťa a potom, nakoplo. A potom pokojne rozanalizuj to, čo nám na Slovensku chýba, lebo musíme mm -hmm. to asi otvorene povedať, keď cítime všetci, že nám tu niečo chýba. No, tak mňa myslím, že v tom období e, ako najviac malému mocovi veľmi pomôže, čo sa teraz teda takisto ako tematizuje cena, napríklad cena od Čepana, alebo ceny v umení ako Dobre, ale také. to si nevyhral. vyhral. Ale bol, to bol aj jedna z takých prvých. Nevyhral, bol som dvakrát finalistom. Bolo to v čase, kedy to z, ako, ako študent 4. ročníka na vysokej škole výtvarných umení a už vlastne keď som skončil školu, tak moja diplomá práca bola vystavená na secesii, čiže to mi hrozne pomohlo, že som skončil školu a začal a vlastne som ani. Čiže tá odozva, ako záujem, reflexia odozva hmm. A, a myslím, že aj témy, ktoré som riešil, boli nejak m, aktuálne. Áno, a... ale vieš si predstav, že niečo robíš, veríš tomu a vôbec nikoho to nezaujíma. Neviem. No. Takže vieš, ja vyhodne, ja nechcem hovoriť, áno, že nechcem hovoriť, že si mal šťastie, ale že niekedy aj také šťastie, že niekto si ťa všimne, povie si, a toto je super, vlastne áno, šikovný umelec, poďme, ale môže sa stať, že nevšimne si to ten človek, ale to teraz vôbec nie je o tom, že chcem nejakým spôsobom znižovať, vieš čo myslím. Čiže ja, fakt netreba zabúdať aj na tú, na tú šťastenú alebo proste byť v správnom čase na správnom mieste a tak ďalej. Každý a to, je to, toto je možno dôležité, že sa hovorí o tých cenách, lebo samozrejme teraz je veľa uh, diskusí, že na čo ceny a vôbec a prečo a súťažiť. Nemyslím teraz o súťažení vôbec, ale že zrazu sa ukazuje a ty, ty si to jasne hneď ako prvú vec povedal, ani si nepovedal, že ja neviem skončil som školu. Lebo niekto ma ocenil, niekto si ma všimol. Čiže je to dôležité, že ten pohľad tej medzinárodnej poroty, a to presne je ten problém, že tu každý každého pozná a, a že, že, že tá porota vždy musí byť medzinárodná preto, aby tá cena mala proste nejakú relevanciu no, v tomto prostredí. Niekto nie je zaujaté. Áno, no. a napríklad ešte v tom môjom prípade tiež e, myslím, že ten atelier Ilony Nemeth bol veľmi aktívny, že my sme sa vlastne na škole naozaj učili v podstate praxou, že sme už vystavovali na nejakých výstavách a bolo to také ako veľmi inšpiratívne prostredie. A potom aj tá, napríklad, ja som mal tie jedné prvé, spolupráce ako kurátorské, ktoré som zažil, tak Mira Kiratová ma pozvala na fantáziu začiatku, Billboard Gallery a, tak, a iné zaujímavé projekty a, a som sa ocitol medzi vlastne súčasnými umelcami úplne najvyššieho Rengu, hej. Áno, to ešte doplním, ako... že, si, že si tiež niekoľko rokov, a to už bolo počas štúdií, pracovala viedol galériu HIT, ktorá mala všetko. veľmi progresívny program, pozývali ste zahraničných autorov, kurátorov a to bola tiež sieť kontaktov, ktorá sa začala vytvárať v tvojom živote a ktorú už aj keď ju teraz nevyužívaš, ale v minulosti určite bola využívaná. Tiež, áno, že, no. že, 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 že vlastne znikala... Že tam networking je dôležitý. A aktívny študent a aktívny umelec proste, že nečakať na zjavenie niekde v tej krčme alebo aj doma niekde na postele alebo v ateliéri, ale že proste dnes je to naozaj o tom, že sa treba pohnúť. No ako ja stále hovorím, že, že akokoľvek to znie čudne, ale že treba vnímať to poslanie umelca alebo tú jeho tvorbu ako Nechcem povedať, že zamestnanie, ale proste ako nejaký, povedzme, plán. Že ja keď nebudem nič robiť, no tak môj biznis nebude jednoducho fungovať. Čiže... A, tak je to povolanie. No, je to... Je to, po... to zamestnanie, lebo to je to Nie. samozrejme... Ale je to povolanie, také ako každé iné a, a je, je za tým tvrdá práca. A to, že teda my z toho máme tá spoločnosť nejaké benefity navyše, tak to je... Ďaka za to ja poznám to, čo... <kým> áno, to je, ja súhlasím s tým, že to je vlastne práca, ktorú trvá tak vykonávať sa tomu venu len non-stop, že to je na dva, 24 7. A čím... E, a nedá sa e, to príliš... E, ako nedá sa to rozpúšťať ako v nejak, alebo tak rozpúšťať v rôznych aktivitách, ktoré ťa mm. potom odvádzajú od toho robenia umenia, lebo tá konkurencia vo svete umenia je tak obrovská a tá kvalitatívna kon konkurencia, že bez nejakého sústredenia sa nedá už dnes, ja si myslím, že ani nielen v umení, ale v akejkoľvek disciplíne ano. dosiahnuť Uspíť. nejaké vysoké méty. A toto je jedna z tých vecí, a potom aj šťastie, určite tiež. A myslím, ale ja tiež asi poznám viac umelcov, ktorým sa to nestalo. Mm -hmm. že to a, a, sú do, a v môjho pohľadu aj dobrých. Áno, ale zase je to také, mne. že šťastie práve pripraveným aj. Takže, ale verím A teraz nemyslím že... kvalitou, ale možno mentálnym nastavením a vôbec, že je dôležité, aby ten umelec bol otvorený a nech verí sám seba sebe a tomu, čo robí. M musí, akože lebo pokiaľ ja, ja... naozaj nemá nejakého zástupcu a galeristu, ktorý ho bude ako Opač. zastupovať, tak si myslím, že naozaj v dnešnej dobe tá, tá sebaprezentácia a to, tá komunikácia s tým publikom a s nejakým kurátorom, lebo na začiatku ako študent, veď ja si myslím, že veľmi <hým> dobre, že sú také tie tendencie, že spája tých umelcov s kurátormi, vytvára také nejaké, nie že dvojice, ale proste, že nech tí študenti menia, kvázi fungujú spolu generačne s tými umelcami, že... Asi ale to je, tak, je obohacujúce. Áno, ale, ale, sami dobre vieme, že tu v našom slovenskom prostredí je otázka toho, čo má robiť kurátor, tak strašne nepochopená, respektíve je úplne dezinterpretovaná, že veľakrát už sa dostávame k tomu, že vlastne my teoretici ani sa už nemáme vyjadrovať k tomu, že čo je dobré umenie, čo nie je dobré umenie, pretože to už dneska je všetko. Nastáva tam ako keby taký zvláštny také zastretie, taký Možno, o 30 rokov sa budú prepisovať knihy, ako škaredo o nás hovorili a že o kurátoroch myslím. No, dúfajme. No, ale... Áno? To... Položili... No, no, nič Nie, že položili sme otázku aj o tom, že teda poďme sa pozrieť na to, že čo z tvojho pohľadu e, je to, čo na Slovensku chýba a malo by sa na tom ešte zapracovať, lebo určite také, také veci sú. V tom trojuholníku, o ktorom hovorila Inina. Spomeniem ho ešte raz. Inštitúcie, zberatelia, trh. Asi všetky tri strany toho, trojúnika smajú majú nejaké limity. To si myslím, že absolútne a, a vždy sa na tom dá, ale e, ja si myslím, že naše inštitúcie veľmi málo e, sú prepojené s zahraničím, čo my myslím, že to je obrovská chyba. Je. Mm -hmm. Taká ako a zmeškaná možnosť, lebo e, a viem to porovnať s inými štátmi, ako ja žijem v Českej republike a tie kontakty, ktoré sa budujú na rôznych úrovniach, veľmi pomáhajú tým súčasným umelcom a teda aj mne do istej miery, pretože aj odtiaľ som vlastne veľakrát ako dostal nejaké ponuky, ako vďaka tomu, že som v Prahe. Ale a takisto to funguje aj vo Varšave, napríklad aj v Polsku. Čiže tí kurátori a kurátorky, ktorí žijú a pracujú a vedú tie národné inštitúcie častokrát sú pozývaní alebo šéf kurátori robiť výstavy do Pompidou Center alebo proste sú napojení na, to, na, na, na ten svetový network a vyniesli alebo ukázali to umenie Niekde. To svoje vlastné, respektíve to svoje krajiny. Ale krajine. stáva sa aj opak, že napríklad ja som mal ateliéri, ja neviem, kurátorov z, z New Musea, alebo, že oni si vás aj tak nájdu, ale je to o mnoho ťažšie. Určite. A potom sú ešte malé naký, indiví, ako také individuá, ktoré sa napriek všetkému, ako sa tu ťažko dnes deje, ako napríklad v prípade HIFIS naozaj Slovenský inštitút zahral, alebo teda mi pomohol vo mnohých veciach, pretože oni aktívne plnili svoju funkciu. A nie, keď to nech robí, tak to veľmi tým umocom môže zlá tu by uachčiť. sme možno mohli aj konkrétne menovať, že to nie je úplne konkrétny inštitút, ale priam konkrétna osoba. Áno, áno je to Jakub Burík, ktorý Takže... sa veľmi e, aktívne venoval aj v Paríži e, tejto kultúrnej politike alebo diplomácii, ako to nazýva, a a myslím, že to isté úspešne robí. Viem, že teraz sa bude prekladať do hebrejčiny. Prvá kniha súčasného autora Michala Hvoreckého. vydaná bude v jednom z významných nakladateľstiev. To, to sú veľké veci. Hej. No a teraz vidíme, že dá sa to. No, a to... len to proste treba robiť. A Áno, ešte, a ešte treba jednu robí, vec. Prepáčte, len treba si byť vedomí kvality. Áno, ale ešte jednu vec som povedal, že, že na úrovni tých inštitúcií je tá medzinárodná spolupráca v istom zmysle najjednoduchšia najotvorenejšie, lebo ako náhle sa ozve niekto z vrcholnej inštitúcie, inej vrcholnej inštitúcie, on sa už nemusí predstavovať, dokazovať, verifikovať a tak ďalej. Čiže v niečom tá cesta pre nich je úplne akože naj... Je to diálnica, ja, kdežto my mnohí ideme po nejakých... Ja toto uh, stále uh, hovorím aj svojim kolegom bývalým z múzeí. Tým, že ja som pracoval v Betliari, mňa to oprávňovalo si sadnúť za e-mail a úplne sebavedome a bez problémov napísať do Metropolitného múzea, do Wallace Collection, k Lichtensteinským, teda do Lichtensteinského múzea, hoci kde, do Louvru. A tie odpovede odtiaľ boli absolútne kolegiálne, normálne, bez toho, aby mali že čas za vidiečana. Že vôbec toto tam nebolo. No. Absolutne tak to je a tá medzinárodná komunikácia pre niekoho, kto má za sebou tak silné zázemie, ako je napríklad nejaká inštitúcia, nejaké múzeum, tak to, to, ti už pomôže, to už urobí 80% práce, lebo ti reprezentuje všetko, všetkých, ktorí to robili pre tebou, hej? Čiže ty vlastne hovoríš hlasom tej inštitúcie a tým pádom môžeš oslovať kohokoľvek z tejto pozície a potom samozrejme záväzí už na tej samotnej, na tom samotnom ja neviem, vzťahu alebo to do akej miery je schopná tá osoba potom ďalej ako keby posúvať tie veci, ale ako je to, je to základ. Vlastne myslím, že by, to pomohlo. No a potom máme akože rôzne otázky nevyriešené, nebudem sa teraz úplne to, nie je to téma dňa, ale napríklad aj Benátske Bienále je taká, taký trň v oku mnohých umelcov a umelkyn, lebo pre nás, kde už tak málo toho je, kde sa my môžeme medzinárodne prezentovať, tak ešte aj to, to nie je. A potom je to veľmi ťažké. Ešte teraz s nejakým tým otáznym vývojom, aby sme teda Benátske Bienále ešte uzavreli. to je komplikovaná téma, na to treba samostatný podcast. A nie sme my tí, ktorí o tom majú rozprávať. Teda aspoň ja mám ten pocit. No, my ak sledujeme čas... N nesledujme ho, lebo ešte mám veľa otázok. No, tak ale je... Skoro hodina už ubehla. Dobre, tak ešte poďme ešte teda rýchlo. Tak musím vás krotiť, Julius. I Jaro, ty si Strebišová. Dobre, Andrášiovci. Nebudeme no. sa o Andrášiovcov no, baviť. Kto by ne, nevedel, tak je tam pochovaný grof Julius Andráši. Mal tam aj svoj kaštiel, samozrejme. Máš pocit, túžbu, chuť niečo urobiť v Trebišove? Pomenovať jednu uvisu po, po Juliusovi veľmi pekne, ďakujem, že ste nás sledovali. <súdňu> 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 Nerobte si zo mňa srandu. No, nie, vôbec. nie, lebo ja to... Preto, áno, ja pochádzam tiež z nejakého regiónu, ktorý je v minulosti veľmi kultúrne výživný, sú tam teda inštitúcie, sú tam pamiatky a mám chuť tam stále niečo robiť. Že to nie je o tom, že teda odtiaľ pochádzam a už okrem tých koreňov nič nevnímam. Vy tiež máte chuť robiť niečo v Bratislave, vy ste odtiaľ to. Takže tam smeruje táto moja otázka. Um, ako... Nikdy som, alebo teda už má, a, a mám aj dieva, ktoré pracujú s týmto priestorom, že nebolo to pre mňa nezaujímavé sa tam vraciať a na novo premýšľať, lebo aj tým, že toľko veci, čo som aj teraz vlastne hovoril o tak, takže nejakým spôsobom vždycky si projektujem obrazy z tohto mesta, lebo to sa nedá ťa odísť. Akože môžete odísť fyzicky, ale mentálne odtiaľ nikdy neodídete úplne. A neviem, či ako takto, že otázka je, keby som teraz si predstavil, tak zmotním tú otázku do nejakej jednej predstavy, že vytvoriť samostatnú výstavu alebo výstavu v Trebišove dalo by sa to, akože viem si to predstaviť, neviem, či momentálne je na to ten čas správny a e, komu, komu, by, z koho by som tým oslovil, že aké je to publikum, ktoré by prijalo tú moju, ten môj pohľad alebo ten môj obraz ako niečo inšpiratívne. No svetlí, ale, ale musím vám povedať takú celkom vtipnú jednu príhodu, ktorá sa stala v Trebišove. Bola tam, je tam taká socha, ktorá, taká socha Madony, pardon, Madony a e, stojí pred e, základnou školou. A ja som vlastne navrhol dielo a veľmi jednoduchú intervenciu do mesta, že tá socha sa otočí o 180 stupňov. A počas toho otáčania tej sochy jej je odtrhli hlavu. <lýstva> takže som urobil, <uvedel>, že... Ty si zničil panu Máriu. Potom sa to... To bola taká matka, akože vyzerala ako pána Máriu, vlastne taká matka. Čiže nakoniec sa to podarilo, že tá socha sa síce otočila, a potom sa to celé zreštaurovalo, takže je to všetko v poriadku. Že nemáme bez hlavu sochu v meste. Bola otočená o 180 stupňov asi pol roka, tiež vlastne úplne také minimálne gesto, ale vlastne to, ako, ja som od, skoro to bral ako, Manz, Pietro Manzoni otočil, že otočil som skoro celú planetu okolo tej sochy, keby jej neodpadla hlava, tak by to platilo, ale tým, že odpadla hlava, tak trochu to bolo zriedené to moje silné gesto do, tak, do takejto trapnej situácie, ale takže toto, takže vlastne ja som Tremišové pokladaný za obrazoborca Sochoborca. Sochoborca. A neviem, či dajú ešte niekedy šancu. Jo, Asi treba pavia, počkať áno. niekoľko rokov ešte. Budeme o tebe. Nie, ešte. Ale e, sú tam aj dôchodcovia, ktorí sa o tebe už dočítali. Áno, to je... A nie dokonca, nie v Trebišove, ale aj pri Trebišove. To bolo malý milé, milé, pre minulý týždeň moja mama e, prišla za ňou jedna stará pani, staršia pani v kostole a po, po, sa jej z spýtala, že či jej syn sa volá Jaroslav. A ona, že áno, tak že čítala v denníku že, že, mám výstavu v Izraeli, že ju to veľmi potešilo. Takže... Tak to sú tie dôležité veci. Sú, že, že naozaj ja? aj tam, kde by to človek nečakal, tak tá stopa toho umelca sa objaví. Vidíš, aké máte dôležité poslanie v našich životoch? Je, je, Uvedomuješ ja si to? Uvedomuješ si to, aký si pre nás dôležitý? Uvedomuje, ja si to uvedomuje. Ale oni, neviem, či, viete, aký pre mňa je dôležitý ten Trebišov? Vieme, preto som sa na to opýtal. A napriek tomu to tak nevyzerá. Že že tam chodíš ničiť sochy a potom si ťa tam nezavolajú. Dostali sme zase návrh od toho umelca, no viete, ten, čo tam otačal tú sochu a kladla. viete, čo odložte to na chvíľu. Odložte to, odložte to. Vytrvaj, Jaro. Vytrvaj, vytrvaj. Určite príde aj Trebišov do tvojho života ešte raz. Budeš tam mať spektakulárnu veľkú výstavu. Veľmi ti ju želáme a samozrejme nielen tam. Dúfam, že budeš kurátorovať. To a to tak... Vyspoločne. Ja už Vyš... po tej plejade kurátor teoretikov, ktorí sa k tebe vyjadrovali. Nemám odvahu o tebe napísať čo i len riadok, lebo však samozrejme dobré, to, laudácio, to je niečo iné. Takže, takže budeme sa tešiť na spolupráce so zahraničnými kurátormi pri tvojom, pri tvojom diele. E, ubehlo veľa času, budeme musieť končiť. Je mi to strašne ľúto, lebo ešte je tu veľmi veľa tém, ktoré sme nevyriešili. Ale to bude asi tak pokračovanie Jarovarga 2 v našom podcaste. Takže asi sa rozlúčime. Ďakujeme, že si prišiel. Želáme veľa úspechov a vám tiež. Veríme, že pri ďalšej návšteve Bratislavy... Budeme pokračovať v diskusii možno na nejaké iné témy. A ďakujeme za tvoj čas. Ja vám chcem poďakovať, Nina Jujus. Úplne to bolo príjemné. Ja som mal pocit, že zbehlo len 5 minút. A no dôfam, ešte, že, že, že som to bude... No. Takže sa teším na podcast 2. <laughs> a pekný deň, prajem. Čau. Čiže my sa lúčime a všetci, ktorí budete do 1. januára v Izraeli, Haifa. Výstava Jara Vargu. Haifaj. Dovidenia.